Cítiš, že ťa to pri drepe ťaha viac na jednu stranu? To je tzv. Hip shift. A vysvetlím ti, prečo sa ti to deje. Hip shift je jav, keď sa panva pri drepe posunie do jednej strany, zvyčajne v spodnej pozícii tzv. Bottom position. Výsledkom je to, že jedna strana nesie viac záťaže a často je to tá dominantná, druhá je odľahčená. Vizuálne to vyzerá, ako by si pri drepe uhýbal panvou na jednu stranu. Hlavnou príčinou býva asymetria v mobilite bedier, čo si otestujeme porovnaním internej a externej rotácie oboch bedier, 90-stupňovej flexii alebo Faber testom. Ak má jedna oblasť obmedzenú túto rotáciu, telo si v spodnej fáze drepu uhne panvou, aby si zachovalo hĺbku, preto shiftuje do strany s lepšou mobilitou. Pomôže otváranie bedier 90-90 v prípade internej rotácie alebo takýto weight shift s kettlebellom v prípade slabej externej rotácie. Možno je problémom rozdielna dĺžka alebo napätie svalov dolných končatín, napríklad skrátenie zadného stehna alebo aduktorov jednej strany. Využijeme foam roller na myofasciálne uvoľnenie alebo single leg RDL, kde sa zameriame na problémovú stranu. Ďalšou príčinou je slabý gluteus medius alebo minimus, poprípade asymetria v core, ktoré potom neudrží neutrálne nastavenie panvy, čo vyriešime cvikmi ako sú lying side clamshells, laterálnou chôdzou s gumičkou, alebo napríklad pull-off presom, alebo ideálne vykonávať pomalé drepy s bendom okolo členkov alebo podidiel. Ako to celé aplikovať v skratke? Začni týmto mini protokolom. Uvoľni preťaženú stranu, aktivuj slabšiu, až potom choď do drepu. Hip shift je signál, že tvoje telo hľadá rovnováhu. Neignoruj ho, ale oprav ho. Ulož si video a vyskúšaj to pred ďalším tréningom. Alebo ak chceš vedieť, ktorá strana je u teba problém, napíš do komentára shift.